Práve sme dávali stelinky do topánok tieto vložky, tie sme dostali ako darček u Ježka Bežka. Z jednej strany majú 100% vlnu a z druhej strany majú hliníkovú fóliu, ktorá je tam práve preto, aby zabránila prenikaniu chladu. Tak ideme to skúsiť dať stelinky do topánok. Priatelia, tak chcela som vám ukázať, ako to vyzerá s tou vložkou. My sme si ju prispôsobili, nastrihli tak, aby tam zapasovala do tejto topánky. Ale musím povedať, že je dosť hrubá, takže ako keby tá vložka tam má teraz menej priestoru. Takže vôbec neviem, či je to tam nechať alebo nie. Každopádne asi aj tak v decembri budeme musieť riešiť zase zimné topánky, lebo tieto už budú asi aj malé. No, je to patália s tými botami. Ale pokiaľ nemáte problém s nejakým vysokým priehlavkom alebo s niečím takým, tak si myslím, že tie vložky sú úplne super, lebo dokážu zatepliť tú botu a môžete ju ešte normálne využívať aj počas takej suchej zimy. Ready? Stelinka, počuješ? Áno. Budeme si tam upratovať po sebe. Pozri, ako to tam vyzerá. Smetisko, fuj. Tebe to nevadí? Mhm. Vadí? Nevadí. Nevadí ti to? No. Aspoň, že si uprímla. Ahoj. Čau. No povedz nám tvoje dnešné sklamanie. Tuto v rukách vidíte, som objavil na pumpe Maxim časopis. Za Andrejkou. Z Verošov. Dobre, z druhej strany máme politicky angažovaného človeka. Ale to je teraz nepodstatné. Maxim vychádzal strašne dlho, ešte neviem, do ktorého roku. Ja vám môžem povedať, že odkedy sa poznáme, tak mu to kupujem k Vianociam, ale posledné dva alebo koľko rokov nie, pretože práve bol nedostupný. No pretože vydávali Česi Maxim pre Slovensko-Česko v jednej jazykovej mutácii a ja som ten časopis mal rád, mimochodom bol tam akože gratis k tomu Playboy, ale to je nepodstatné. Ukáž dámu? Oj, to není náhodou táto, jak sa volá. No. Michaela Šéfer. Aha, tak to je tá druhá. Bože môj, oni vyzerajú všetky rovnako s tými ústami a očami. Nezdá ti? Mhm. No, myslela som si, že to je Silvinka, čo ale teda akože podobajú sa na seba. Dobre, nevadí. Ideme ďalej. Každopádne, teda vychádzal do nejakého roku, potom skončili, lebo však záujem o printové časopisy klesá v dobe internetu. Ne, tak som to objavil, že Maxim, pozerám, že nový lifestyleový mesačník pre mužov a ženy, proste po slovensky. Hovorím, že kúpili licenciu, že starý dobrý Maxim. A teraz to proste listujem a to vôbec není ten časopis, ktorý som poznal. Tam boli proste smiešné veci, proste úplne pre chlapov, že hovadiny také, že sa na tom zabavíš, samozrejme články. A vždy to bolo preseknuté... Samozrejme dámy. Dámy, akože hej, a vždy to bolo preseknuté proste nejakou takou chlapskou blbosťou. A boli tam také super akože otázky. To môžeš, tam to radšej nie. Áno, to je teta Andrejka Verešová. Proste jak to listujem, môžeme ešte stelinočka? Proste stal sa z toho... Stal sa to úplne tuctový... Pánsky magazín. S článkami, ktoré nikoho nezaujímajú. A s tónou reklám. S tónou reklám, ktorých nájdete mraky na pútoch pre chlapov. No. Som úplne sklamaný. Aspoň... Lebo starý, dobrý Maxim, zapnem toto je proste zdrab. Aspoň máš Andrejku. A Andrejka ma nezaujíma. Táto ma Andrejka zaujíma. Chcem ešte povedať, že je šéf-redaktorom tohto skvelého časopisu, ktorý vôbec nekopíruje Maxim, ako si ho pamätám, je uznávaný šéf-redaktor Johnny Curtis. Tak je to Johnny Curtis, o ktorom sme sa dopočuli z médií, že vraj niečo... Že vraj ukradol hudby. Že, no to som tam nechcel už povedať. Že vraj mal dačo za ušami, ale... Nie sme si tým istí, nechceme sa dostať zase do nejakej pletky. Nie, to áno, reprodukujem len to, čo bolo v médiách. Tak, to treba povedať. A prosím ťa ešte daj na pravú mieru kauzu mačka. No, tak kauza mačka. Včera mi zvoní telefon, po ceste do roboty, tak zdvihnem. A túto sused ja. Náš. Pozdravujem. Že to bola ich mačička. No.
A že... Že sa to dozvedeli z videa. Že to dozvedeli z videa a že ho to mrzí, že to takto akože bolo. A že keď akože hocičo, že sme s tým mali nejaké náklady, akože to samozrejme vyrovná. A hovorím, že to vôbec nič. Že to nech nemá akože nejaký stres, ale... Teda som mu povedal, že som akože tú mačku teda zobral úplne akože do prírody a tam som akože bezpečne uložil, aby... V rámci možností v stave, v akom bola po dvoch dňoch, čo si ju tu, čo sa, tu pohadzovala. Už z nej vytekalo všeličo, tak no. Už som nemohol s ňou predvádzať nejaké manévre veľké. Ale teda, že som povedal, že je teda už v pokoji. No, tak, a teda on potom došiel večer. No to už a ja som bola v strese, lebo chudák, ja som akože mu hovorila, že nás to hrozne mrzí celá tá situácia, že fakt sme to v najlepšom možnom úmysle, že sme nechceli, aby ju tu auta zdehonestovali a nevedeli sme čo, aká má, ako, tak zatiaľ dodatočne sme ju tam akože uložili do, tiež do prírody mimo cesty. A teda, že odtiaľ potom už on vie, čo vzniklo. A že ho to mrzí. A ja hovorím, nás to tiež mrzí. A teda ste sa nejako dohodli cez mňa, že tam pôjdete spolu za starostom a že to pôjdete vysvetliť, aby sa to dalo na pravú mieru aj z jeho strany. Pretože z jeho strany je to nedoriešené. A my tu zatiaľ vyzeráme v dedine ako dvaja kriminálnici. Takže by to bolo fajn. A teda, akože mrzí nás to celé... Ale no, aspoň teda som rada, že bol rád, že akože sme ju teda zobrali, že aby fakt z nej nebola, veď vieš čo. U nás sa už zvianočnieva. Pozrite, my sme už, veď viete, odkedy sme v takom móde, že už sme sa pustili do vianočnej výzdoby. A toto sme tu mali vlastne po celý rok, lebo nám to prišlo zbytočné dávať to dole. A vidíš, jak rýchlo to ubehlo? No tak ale to ubehlo kvôli korone. Áno, január, február, karanténa, november. Toto je adventný kalendár Stelinkin a minulý rok sme tu mali na tom šípky prilepené a tentokrát som sem dala tieto ozdobičky. Podľa mňa to vyzerá veľmi milo. Ja ukončím tento vstup asi už do hodinový. Ja ešte nechcem to ukončovať. No pardon, aký hodinový, len 6 minút to má. Ďakujem. A ešte som vám chcela ukázať, že takto dopadla krásne naša výzdoba, ktorú sme zostali robili. Ste videli vo včerajšom či prevčerajšom, už to mám zmetok, vlogu, ako sme to robili z tých drievok a tuto hore sme to zavesili a ja musím povedať, že mne sa to veľmi páči. Ty ňufko, čo na to hovoríš? Je to úplne super. Podľa mňa pekné. Pekné, úplne. To tu tak zutulnieva. Vyzerá to tak, že možno, že sa tu niekde v okolí rysujú vianočné trhy. Taká dekorácia. A tuto je druhá. To vám ešte idem ukázať, že toto je z tých druhých drievok. To sme vymysleli zase takto. Aj to sa mi páči, ale na to sme ešte nevymysleli vhodné miesto. To ešte zvažujeme. No a teraz sa ideme niekde nájsť. A ty ukonči, čo si chcel ukončiť. Ja vám chcem povedať, že som strašne sklamaný, že nezobrali ten Maxim, jak bol a nepokračujú v tých šlapajách. Je to príležitosť pre teba. Maxim od Kvietkovca. Čítajte tento. No a proste ani tie ženy tu nie sú také pekné, aké tam bývajú. No tak pardon. Co to vieš čo? Všetko je zatvorené? Všetko je zatvorené, áno. To sú zatvorené. Aj to je zatvorené, áno. Toto je nezatvorené. Všetko je zatvorené. Toto je nezatvorené. To je otvorené. Otvorené. No konečne. A zás pri stole. Zás. No lebo nie nikde inde byť. Aj to sme boli vôbec radi, že sme niečo dneska zohnali, pretože je všade pozatvárané. Tak sme to dneska uhrali na činu. Číňania nás zachránili. Tak sme to uhrali teda na činu. Ja mám redance a chrumkavé kura. Stelia panie majú chrumkavé kura s rýžou čistou a... Tuto ňufo si dáva extra štiplé kung pao. Dneska som fakt už nemala energiu na varenie. Ale nemusíme každý deň variť. Ja by som mohol, že?